No, tak ale strana Smer vyhrala voľby, vládnuť nebude, lebo väčšinu má pravica. Robert Fico, teraz pozor, v januári 2009 povedal, čo urobí, keď sa niečo také stane. Citujem, nikdy si ja nesadnem do parlamentu ako opozičný poslanec. Ak politik nezíska vo voľbách opätovne dôveru ľudí, mal by skončiť. Mal by povedať ďakujem pekne. Mal by odísť z politiky. To je môj recept. Koniec ja som ten citátu. Recept ináč si dala už do kuchárskej knihy. Keď budem podľa neho variť, tak ani tvoj pesto nezažije. Ale ja myslím, že Fico ten sľub splní. Presne tak, ako všetky doterajšie. Ja som sa stretol s jedným takým známym, ktorý tiež pochádza z východu, býva v Bratislave a stretli sme sa, že tak ako ste, jak ste volili? Hovorím, ja som dobre volil, a vy ste ako volili? Ja som tiež dobre volil, hej, ale to viete, to je, s tou mojou stranou to je jak s našimi hokejistami na olympiáde, hej. Boli sme najlepší a prehrali sme. Kurde.